Ahoj Romanka, takýto kreslený sme sa spolu ešte nestretli. Pristane ti to? Ďakujem, máme tu krásne kreslené počasie. A máme skvelú kreslenú náladu. A taktiež tu nie sme sami, máme tu kreslenú spoločnosť. No sa pozri na tých dvoch cyklistov. Prečo im to tak vrzga? Neviem, to je jedno, hlavne aby im to nevrzgalo v manželstve. Veď je to ženík s nevestou a ty máš na hlave fotografa. A tu je náš svadobný. Mal by si ale vyčistiť to svoje fotonádobičko, lebo čo cvaknutie, to jedna mucha mu z objektívu vyletí. Aká mucha? Veď sa nehovorí úsmev, vyletí mucha, ale úsmev, vyletí vtáčik. To nie sú muchy, to sú okrídlené srdiečka. Veď je to svadobný fotograf, ktorý... Aj balóny fotoaparátu fúka. Je to čistý profesionál. Umelec. Fachman. Počkať, teraz sa musím sústrediť. Práve sa mi po hlave bicykluje ten svadobný pár. Keby sa mi tichlo, mohlo by to byť pre nich nebezpečné. To by si radšej reťaz naolejovali. Hen týmto vrzgá, tam ten furt dupoce hore dole, tretí praská balóny. Je to tu hotový blázninec. Aspoň na chvíľu nech je tu ticho. No, moc to nezabral. Ale nezdržiavajme. Správ, aby sa to dalo už pustiť. Veď nech stlačia play. A ty, keď tu žiadne nie je. A kde je? Aha, tam je. V tom prípade, vitajte vážení diváci, zvedavci. Je to neuveriteľné, ale dočkali sme sa aj my filmového spracovania našej svadby. Prosím vás, už stlačte play, nech toľko nereční. Ale veď už som ticho. Tak vy si to teda pustíte a my tu ešte absolvujeme takú drobnú fotosession. Aha, tamto už prichádza majster negatív. Romanka? Úsmev? Pekná fotka. Vyzeráme na nej skoro ako vymaľovaní. Vravel som ti, je to profesionál. A vy? Čože ste ešte nestlačili play? Ozaj. No čo čakáte? No šup, šup, play! Bacha, zase je tu ten fotograf. Majstre, hádam by už aj stačilo, nie? Neskoro. A sme bez farieb. Radšej si poďme ten film pozrieť aj my. Poďme. Poďme.